Do sai do pôr! Do sai do pôr! Do sai do pôr!
vašu rukami. Rozpojmu to a potom sa idú. To je ono, potrávaj nohy stále pod seba a potom sa idú. Tak, to je ono. Vytiahni tú hlavu. Ľudne mu zafixuj ľavou rukou jeho ruku, čo má pod sebou Vlado. Tvojou ľavou, fixuj mu tú ruku, čo ti teraz fixuje on. To je ono, práca hlavou, Andrhu, ľava bude udierať. To je ono. Zákni si nohy, Vlado, popod, práva popod jeho. Nech tam nestáva pitoše. Stále hlava robí, hlava robí. Zakľakne tú ruku, pohodne, máš ju pri nohe, zakľakni ju. Zakľakni ju a bijem. Hlava vytlačí na klietku úplne. Nesmie tú ruku kurva oca vyťahnuť. Udieraj, ťažky. Ťažisko na pravej nohe. Bajo, pravá nová ťažisko. Nisko, nisko, znova. Znova tak kaj už. Koleno tam na kaj dáme. Tak fixuj mu tú ruku jeho, kurva. Vlado. No, udiera po mne. To je nič, stále si ho potrávaj. To je ono. Ťažké údery, poďme. Stávaj, stávaj. Stávaj, ruky, ruky, spoj, spoj. A nižšie ide cez nohy. Pusti teraz cez nohy. Áno. Akú nohy pracujú, Vlado. Kolienka rozrábam. Pozor na gilotínu. Rozrábaj ma nohy úplne pri sebe, veď ho potrhni. Pod seba! Vlado, pod seba otrhni, veď svojí nohami pri sebe! Áno, pod seba! Vidíš! Hej! A znova! Pod seba! A znova práca, vysoko! Púmám! Púmám! Áno, tak, znova! Till I'm out, turn the teeth from the past, and the total being hurt, open dreams.
víťazom druhého zápasu na vedľajšej karte sa v druhom kole na TKO stáva Rok Červený Vladimír!